A či si mi tu, pištík môj, tu? No, a kde by som mal byť? No však ja len tak, či nie si reku dole v dedine, tam ti je teraz veľká sranda. Mali ho doda prišli zobrať žandári, lebo nachytal si ryby v potoku a potom si ich nad ohňom opekal. A čo? To sa varí nesmie? Ale hej, smie, čo by nie? Ale malý Dodo si ich opekal pri pamätníku nad večným ohňom, vieš? Jaj, veľký frajer. No, tak veru. Tak ho zatvorili, lebo vraj zneúctil pamätník, či čo? Teda, Jarík, poviem ti, už som zneúctil kdekoho, ale pamätník ešte nie. Jaj, tak veru, pištík, ale aj predseda mal vytriasačke, lebo vraj kúpil žene plynovú masku. Nuž a celú noc ti jej priťahoval kohútik. Darmo mu tá chudera vysvetľovala, že ona nechcela plynovú masku, ale pleťovú. Nič jej nerozumel. A veru aj našej Janči by sme takú masku kúpiť mohli. Za každým sa preľaknem, keď ju ráno vedľa seba zbadám. Pištík môj, a ovce nepodojíš? A nebodaj sa vrátili. Vera, že sa vrátili ako každý rok na Vianoce. Ešte aj to krpvo psisko prišlo s nima na spak. Už tretí deň spí pred kolibou a ešte aj v spánku sa ti rehoce. Možná si spomína, čo všetko s nima v lete prežil, no nie? Veru, dobre vravíš, súvisle, až mi je to divnú opišti. A či vidím dobre, či sa mi marí? Voľaká žena, ako keby sem mierila, alebo čo ti to je? Baveru, dobre vidíš, pištík môj. Dočkaj, pištík, hneď sa ti jej ja milo a prívetivo prihovorím. A čože ti tu hľadáš, dievka moja, taká sama? Omrzelo ťa voľačo? Hello, boys. How are you? Čo vraví? Uráža nás, zabijem jej. Dočkaj, pištík, dočkaj. Neunáhli sa ty. Takvoto nárečia som raz na satelite počul. Skade, že si dievka moja? Oh, I'm sorry. I'm Marilyn. I'm movie star from Hollywood. USA. Čo vraví? Zostane do zajtra? Nože, veru by aj mohla Anciáša jeho. Tie gatiska ti má riadne obtiahnutie okolo pása. Nie ako naša Anča. Joj, veď naša Anča gate nenosí. Sukňa je v lete praktickejšia do prírody. Zabudol si? Ale čo, že by som zabudol, veď na takovo sa nedá zabudnúť. Dievka moja, keď si už z toho Hollywoodu, a čo u nás hľadáš okrem sexu a piatiky? Well, I'm došla in concourse in movie from Koliba. Idem točiť Bašová žena picture. Nič by nevral. Teraz nás načisto urazila, rozumel som. Chceš po hube Valaškov, alebo čo? Po hube? What is it po hube? Slovak dance floor? Nie, moja zlatá, to je ti techno. V noci ti môžeme ukázať. Ozaj, ako to, že rozumieš slovenský, dievka moja? Hádam si len nepočula voľačo o našej krajine. Oh, yes. My grandfather, all dead, from Kisuca, from Vyšné Chágy. Čo vraví? Máme sa vyzliecť? Hneď, pištík môj, hneď hádam, do tmy počkáme. No, keď myslíš, že jej to do tvári pomôže, nedbám. Come on, boys. Dance and whiskey. Nicht? Pištík môj, to nicht som ti rozumel. To starý otec vždy vravjevali, keď Nemci na Kolibu prišli, že partizáne nicht.
A potom to všetko vyletelo vždy doľu. Dočkaj, dievka moja, čo by som sa ťa tak po nemecky opýtal? Spýtaj sa jej, že s kým chce ako prvým ten konkurs na Bačovú ženu robiť. Aby sme sa ešte stihli umyť v potoku. No veď uvidím, ako v noci v testoch obstojí. Tak ako, dievka moja, schlafen Sie Deutsch? Schlafen Sie? What is it? Schlafen Sie? Tá je ale krepa. Vôbec po poľsky nerozumie. Deutschland, dievka moja, Deutschland. Ako keď ovce dojíme. Deutschland. Oh yes, Deutschland, natürlich. Sprechen Sie Deutschland? Lille. Ja. Little poznám, to bolo v Kúkovi. To bolo, že My Little Pony. Ale neviem, čo je to Lidl, lebo tam vojaké kone ukazovali, či čo. No, come on, boys. One whiskey, good nálada. 2 whiskey, very good nálada. And 3 whiskey, good mecheke. Wow. Hej, teraz nemyslíš prekladať. Dočista všetko som rozumel. Na, dievka moja, slivovici si daj, to máš hneď ako 3 poháriky. Whiskey and music. Open my heart, open my windows. Jo, dievka moja, tu si načisto dobre. Tu máme aj internet, nie len Windows. Všetké 2 ovce na nich rátame. No ale teraz sme nemali veľa robotí, lebo celovo leto boli het. No, tu je slivovica, daj si dolu do Gágora, no. Wow, very well. Big, strong slivovica. Good, very good. No, inak, dievka moja, už dávnejšie som ti chcel povedať, ti máš hlas, skoro taký istý hlas, ako tá fialová krava z tej reklamy. Ale inak nevadí, konkurs môžeš urobiť. Ja som zvedavý, ako si tie obťahovačky vyzliečie. Mne sa s tým veru nechce nagramovať. Očuj, pištík, a nemali by sme aj Anču zobudiť? Ešte spí na povale. Veru, že hej, a tiež sa tak radostno usmieva, ako to krepu obcísko. Very well. Dúfam, že tu máte sprchu, boys. Už keď prší, tak máme sprchu. Sprchy je koľko chceš, tedy, dievka moja. Choj sa len pripraviť, hádam tú Bačovú ženu dobre zahrať. Okay, boys. Hi. Open my heart, open my door. Páči sa mi, dievka. Nie naraz, práva toho veľa, ale nohy má dobrie, čo? Starý môj, čakajú nás príjemne Vianoce. Mám ti taký pocit, že po tejto noci budeme všetci a dlho spať a šťastne sa usmievať. Aspoň to krepu psisko nebude môcť toľko machrúvať.